Povedz mi, ako to je. Ale ja neviem, čo ti mám povedať? No povedz mi pravdu. Ľudská, ja už som prežil aj horšie veci, ja to nejako zvládnem. Hoci netvrdím, že by ma to nemrzelo, keby to bolo Jurajové dieťa. Ja ťa nechcem trápiť. Prepáč, to naozaj, zabudni na to. To boli len pocity, vieš, ja ti to neviem vysvetliť. Vieš čo, urobíme to takto. Ty to pokojne cíť tak, že je to Jurajové dieťa a ja to budem cítiť tak, že ten chlapec je môj. Hotovo. Dobre, nie? Vládko. Alebo nie? Ja teraz neviem, to je strašné žiť v takejto neistote. Tak ja neviem, tak čo mám robiť? Čo navrhuješ? No, musíme prísť na to, kto je otec. Lebo ja sa z tejto neistoty zblázním. Čo to robíš, mami? Nič. Pozerám si fotky. Je? To kto je? Tak to je predsa náš oco. To nemôže byť oco. Prečo by nemohol? Lebo oco je veľký. Každý bol niekedy malý. Aj tvoj oco. Ty tu máš aj fotku trénera? Ako sa sem... Ty porovnávaš FIFOho trénera s našim otcom? Kto vyhral? Oco, lebo strieľa najlepšie góly. Ale Kubko, kedy si videl nášho oca dať gól? Nikdy, ale vravel mi. A mamička, prezradíš nám, kto z tých dvoch v tvojej súťaži vyhral? Šermiar alebo futbalista? No, tak ja sa tu snažím zistiť, kto je otcom vášho súrodenca. Mm-hmm. Podľa fotky? Ja viem, je to bláznivé, ale čo mám robiť, keď som taká zvedavá, čo? Čo myslíte? Mami, je to fakticky bláznivé. Ja viem. No, ale vlastne nie je. Poznáte apku Babyface? Nie, nepoznáme. To je nejaká vedecká vtákovina pre takých mudrlantov, ako si ty, že? No, mudrlant je lepší ako ignorant. Mm. Čo je to apka? Keby som mal papagaja, tak by som mu dal meno Apka! Apka je taký program do mobilu. Dáš tam otcovú a maminu fotku a apka ti ukáže, ako bude vyzerať ich dieťa. Ty si výsledok apky. No to sme my všetci traja. Nie. Ja som apka žabka! Vy nie ste výplodom žiadnej apky. Vy ste výsledkom mojej a ockovej lásky. Mami, skúsme to aj na trénerovej fotke. Uvidíš, čo? Že to bude prča. Hej, no dobre, a čo trvá? Okay. No a teraz vyskúšaj seba a otca. Som zvedavý, že sa budem aspoň trochu podobať. Otcovú fotku v telefóne asi nemáš, musíš ju odfotiť. Aha, dobre. Tak, teraz to musím nejako tu prehodiť. Ja chcem. Čo? Jaj? A ty odkedy vieš fotiť, čo? Naučila ma to Vikina. Veda, nechaj, nech má radosť. Ale ty fotíš seba. Pokážem, to urobím. Musím prehodiť. Tak. Dobre. Teraz teba, mami. Počkaj, musím sa upraviť. Tak. Ale nie, že to niekde použiješ tú fotku. Čukáš? Na koho sa to podobá? To vyzerá. Musím šťať z nejakého stichy. Celý Kubo. Ja nie, náhodou Kubko je kraj. Ukáže, jak no, som dnes? To nie som ja, to je Paťo zo škôlky z malej triedy. No to je poriadna hlúposť, táto vaša apka. Teraz skúsime trenera. Aha. Ukáž. Jejda, toho by nezobrali ani do sci-fi filmu. Toto vyzerá ako X príšera z vesmíru Bracia Undy. No, stačí. Dobre, decka, veľmi ste mi s tou apkou nepomohli, ale dávno som sa tak nenaspiala. Dobre, hotovo. Rozchod. No. Ale prosím ťa, hlavu hore. Nedá sa na teba pozerať. Mi sa ľahko hovorí, keď všetky tvoje deti sú tvoje. Ťa stále trápi to ľudské tehotenstvo? No. Už je viac než isté, že to dieťa bude Jurajové. To
To už tak rýchlo stihli urobiť testy? Nie, ale Lucia povedala, že sa cíti úplne inak ako pri tých predchádzajúcich troch. Aha. A toto je povedať iba dôkaz. No jasné, a keď k tomu prirátam tie špagety, vieš, tie hnusné špagety s tým kakaom a cukrom, je to viac než isté. Priatelia, ja som síce obyčajný inštalatér, ale podľa mňa toto je úplná hovadina. Kde by sa ľahko hovorí, keď nie si na mojom mieste. A takto ja by som to nenazval úplne hovadinou, ale inak má Marek pravdu. Ty potrebuješ jasný dôkaz. Sa nemôžeš riadiť pocitmi. Tak, tu sú tie fotografie. Môžete dieťatku založiť fotoalbum. Nie, to je krásne. No a je zdravé. Plod sa nachádza v štandardnej polohe, vitálny tep pravidelný 92, srdiečko bez chýb, takže všetko v poriadku, mamička. Toto je tvárička? O, nie. Tu, nech sa páči. Nevedeli by ste to trošku lepšie zaostriť, aby som ju lepšie videla? Väčšie rozlíšenie žiaľ z tohto nedosiahnem. Je to len ultrazvuk a nie fotoaparát na portrét. Jasné, chápem. Tak ja len... Nehnevajte sa na mňa. Pokojne ma odmietnite. A o čo ide? O čo ide? Prosím vás, vedeli by ste odhadnúť, na ktorého z nich sa viac podobá? Pani Biliková, prepáčte, ale lepší vtip som v živote nepočul. Jaj, škoda. No, takže to asi nie je možné. Bohužiaľ. Vaša požiadavka vysoko prevyšuje možnosti tohto prístroja. No, viete, obidvaja sa na to dieťatko veľmi tešia a... Ale pravda je taká, že mi s tým tak trošičku už lezú na nervy, lebo sa obidvaja predháňajú, kto mi prinesie lepšie jedlo, kto kúpi lepšiu výbavičku. Testy otcovstva sa dajú spraviť aj z vašej krvi. Máte predsa spoločný krvný obeh s vašim dieťaťom. Aha. Vidíte, ja som si myslela, že budem musieť čakať, kým sa to dieťatko narodí. Nie. Pán doktor, tak by ste mi veľmi pomohli. Ďakujem vám. Nie za čo. A... Tie testy, to by mi kde robili? No, hlavne vás musím upozorniť, že tento druh testu je finančne trošku náročný. Aha, a koľko to asi tak stojí? Do tých 1500 eur. No, ale je tu ešte jedna metóda, amniocentéza. Pri nej sa testuje plodová voda. Aha. Nie je to nebezpečné? No, ja to vidím tak, že posledný možný termín je koniec budúceho týždňa. Potom sa riziko radikálne zvyšuje.